Bystričania, viem, že ste všetci nahnevaní. Viem, že ste znechutení. Ste znechutení z tých sľubov, ktoré neustále sú tu. Z predchádzajúcich volebných období, keď ste zvolili svojich zástupcov, primátora, poslancov a nesplnili vaše očakávania. Som Pálo Bielik, ktorý pracuje 26 rokov na komunálnej, miestnej úrovni. 6-krát ma zvolili Bystričania, dali ste mi dôveru. Ja som nikdy nesľuboval. Vždy som konal. Posledné 2 funkčné obdobia boli veľmi ťažké, lebo jedna strana ničila tých ostatných, riadila to mesto. Vidíte výsledok, ako to dopadlo. Rozhodol som sa na základe aj mojich praktických skúseností kandidovať na primátora mesta Banská Bystrica. Uvedomujem si, že je to veľmi zodpovedná funkcia. Nepristupujem k to ľachtikársky. Plnej zodpovednosti predstupujem pred vás, aby som moje skúsenosti, ktoré som nadobudol za tie roky s vami, stretnutí, aby som ich teraz zúročil. Viete, ja hovorím mojim známym, keď sa tebe darí sa aj mne nepriamo. A presne v tomto to je. Len takto môžeme zodpovedne zmeniť veci v tomto meste. Za tie roky, čo pracujem na miestnej samospráve, viem a poznám mnohých vás, ktorí ste čestní a zodpovední. Ďakujem vám za to, že napriek tomu všetkému, ako sa ťažko žije aj v tomto meste, ste tu a robíte. Ďakujem vám za to, že aj mne ste nakoniec pomohli a pomáhate mi, aby som moju prácu vo verejnej službe mohol robiť zodpovedne a čestne. Ďakujem vám, Bystričania, že prídete voliť. Bystrica potrebuje nový príbeh. Bystrica potrebuje vás. Bystrica potrebuje váš hlas na zmenu.